Skoro štvrť storočia zo mňa niektorí robia vraha. Ale prečo by som strieľal ja? Aký by som mal dôvod? Obrátilo mi to život na ruby a veľmi poškodilo zdravie. Ľudia, ktorí ma poznajú, mi hovoria, nech si z toho nič nerobím. Lenže teraz, keď sa o Kajinkovi zase hovorí, sa v televízii opäť objavujú špekulácie, že som v tom namočený. Ja som pritom dodnes nebol ani na mieste, kde sa vraždilo. Ja o týchto obvineniach už strašne veľa premýšľam. Keby som sa mal zaoberať všetkým, čo kto o mne povie, alebo napíše v súvislosti s prípadom Kajínek, už by som bol dávno zatvorený na psychiatrii. S podnikateľom Jantom som sa poznal z posilňovne. Vytvorili sme si klasické priateľstvo, v ktorom sme rozoberali cvičenia, ženy, jedálniček, ale o práci sme sa nikdy nebavili. Janda sa mi však zveril, že ho stále volajú na schôdzku na odľahlé miesto. Pripadalo mi to divné. Chcel som vedieť, či niečo urobil. Ide v niečom. On tvrdil, že s nikým nemá žiadne problémy. Janda ma raz požiadal, aby som mu robil sprievod na schôdzku. Hovoril, že pôjdeme do Rudnej na odpočívadlo. Odpovedal som, že neviem, ako na tom budem s časom a že sa mu ozvem. A on znova volal, že si to jeho manželka praje, aby som s ním išiel a dáme dobrú večeru. Povedal som si, prečo nie, môžem poradiť, možno zistím, o čo v tejto veci ide. Došli sme vtedy na parkovisko pri diaľnici D5 pri Rudnej. Išli sme do reštaurácie Atol. Hovoril, že musí ešte na chvíľku na parkovisko. Tam som prvýkrát videl aj bratov Pokošových, a to ešte z diaľky. Prišli nejakým iným autom. Nakoniec sa ukázalo, že schôdzka má byť v Prahe pri Líbeňskom moste. Lenže Jandovi sa tam nechcelo. Rozhodol sa, že tam pošle len Pokošových, aby zistili, o čo doktorovi Lebedovi ide. Prišlo mi to divné. Je predsa normálne, že sa kšefty robia v reštaurácii, nie niekde pri moste. To som tiež Jandovi povedal. Márne som sa pýtal Jandy a jeho manželky, nech mi povedia, čo urobili. Po čase sa vrátili bratia Pokošovi a Janda vybehol za nimi von. Vrátil sa, že ten človek príde za nami. Samozrejme, sme sa nikoho nedočkali. Doktor Lebeda, alias Kajínek, však na schôdzku nedorazil. A tak sme sa vrátili späť do Plzne. Cestou som sa pýtal, či majú nejaké zbrane. Jandova hovorila, že nemajú. Že sa ich bojí, že do rodiny nesmú. Takto sme sa rozišli. Opakoval som im, nech nejazdí na odľahlé miesta, nech si zistí, o čo ide. To by som poradil každému, kto by sa ma na to pýtal. To bolo všetko, čo som s nimi mal spoločné. V žiadnom prípade som s nimi nejazdil čokoľvek vymáhať, ako som sa o sebe už tiež dočítal alebo dopočul v televízii. Z toho posledného májového týždňa si naozaj nepamätám nič mimoriadne. Je to už skoro 24 rokov. Mal som vtedy dosť práce, čo sa potom ukázalo pri mojom preverovaní. Skúmali aj môj diar. Ja som sa vtedy po Plzni naozaj veľmi nepohyboval. Bol som stále v tímoch mimo mesta. V tom čase som robil násilnú trestnú činnosť, vrátane vražd v okresoch Sokolov, Karlové Vary, Cheb a Táchov. Bohužiaľ, môj kolega, s ktorým som tam na prípadoch robil, už zomrel. S kamarátom sme cez víkend kopali základy pre stavbu asi 20 km od Plzne. A jeho potom vypočúvali. V nedeľu večer som bol unavený. Večeru som zapil pivom a šiel som si ľahnuť. Neviem, koľko bolo hodín, ale určite viac ako 9 večer, keď ma zobudila dcéra. Hovorila, že mi mama odkazuje, že volá Jandová, že mám ísť k telefónu. Jandová mi povedala, že poslala Štefana na schôdzku k borskej väznici a mal jej potom zavolať, ale že sa neozval. Keď mu volala do auta, zbihli to z kriminálky, tak telefón položila. Preto mi volala a chcela, aby som tam s nimi šiel. Povedal som, že som už mal pivo. Odvetila, že zavolá svojmu bratovi a ten nás povezie. Takže som potom šiel k Jandovi. Pýtal som sa jej, prečo si dohodli schôdzku pri väznici, keď som im radil, aby mimo reštaurácie a kaviárne nikam nejazdili. Odpovede som sa nedočkal. Keď prišiel jej brat, sadol som si vedľa vodiča a išli sme na Bory. Pri väznici bola tma.
Hovorila, že tu niekde by to malo byť. Takže som jej brata ani nenavigoval, kam má ísť. Keď pri väznici bola tma, išli sme ďalej. Potom sme videli majáky. Pri ceste stali zoradení policajti. Požiadal som vodiča, nech zastaví pri nich. Vystúpil som z auta, Jandovej som povedal, nech ďalej sedí, že sa spýtam, čo sa deje. Jedného z policajtov som sa opýtal, čo sa stalo. Možno ma spoznal, možno som vyťahol preukaz, nepamätám sa. Povedal mi, že tam zastrelili Jandu. Keď povedal, že policajti, ktorí na prípade pracujú, odišli na mestské riaditeľstvo, vrátil som sa do auta. Sám som nemal rád, keď sa mi u mojich prípadov niekto zbytočne motal okolo miesta činu. Išli sme na riaditeľstvo. Na riaditeľstve som šiel za šéfom kriminálnej polície a povedal som mu, že mi Jandová volala domov a že sme už boli na Boroch. Pýtal sa jej, či chce, aby som s ňou urobil prvý výsluh a z toho zápisnicu. Jandová dostala vodu, nedal diktafón. Pýtal som sa, ona odpovedala. Potom povedala, že je už unavená a že by rada šla domov. Šéf kriminálky sa jej pýtal, či má odvoz. Povedal som, že jej brat čaká pri budove. Znova opakuje, ja som pre neho nepracoval. Ak niekto tvrdí, že som robil pre Jandu, že som mu robil bodyguarda, je to blbosť. Ja som si robil svoju policajnú prácu, ktorú som mal rád. Mal som výsledky. Pamätám si, že mi Jandová niekoľkokrát volala, niečo chcela. Hovoril som jej, že nemám čas. Ani samotný Janda nevolal tak často ako ona. Ich rodinný priateľ som nebol. Keď som potom neskôr počul o údajnej vojne plzeňských policajtov, smial som sa tomu výmyslu. Jediná vojna bola s kriminálnym podsvetím. Od roku 1990 prudko rástla kriminalita, ale kriminalistov bolo stále rovnako. A navyše, ak by som mal mať spojitosť s týmto prípadom, tak iba tú, že som poznal Jandu. Ale inak som do toho prípadu žiadnym spôsobom nezasahoval. Robil som na prípadoch na Tachovsku a pritom som narazil na ľudí, ktorí mali väzby na zavraždeného Jandu. Písal som z toho vždy záznamy pre nadriadených. Potom ma asi na 3 mesiace postavili mimo služby. Preverovali moju osobu. Detailne zisťovali, čo som robil v jednotlivých dňoch vrátane toho, kedy bol Štefan Janda zastrelený. Celú dobu ma drží pri živote, že mám čisté svedomie, že som nič nevykonal. Na ľudí okolo Jandy som narazil počas práce na polícii. Kajinka som videl dvakrát v živote, za každým na súde. Prvýkrát v 90. rokoch, keď som vypovedal ako svedok na prvom hlavnom pojednávaní a druhýkrát, keď som bol predvolaný pri jeho prvom pokuse o obnovu procesu. Párkrát sa ma sudca spýtal, kde som bol v ten deň, keď sa vražda stala. Vtedy pred súdom som Kajinka videl prvýkrát. Nepozeral som sa mu do tváre, stal som ako svedok pred ním. Keby pani Kroupa a Klíma poznali a používali kriminalistické metódy, nikdy by nezazneli otázky týkajúce sa môjho alibi. Je totiž preukázané, že ja som nemohol byť na mieste činu, ktoré bolo ohraničené. Ja som bol len vedľa neho. A to, keď sme zastavili s autom u policajtov, a zisťoval som, čo sa stalo. Aj sami obhajcovia Kajínka neskôr vyhlásili, že vdova Jandová toho vie oveľa viac, než uviedla. Myslím, že milosť pre Kajínka je predvolebný ťah. Doteraz ju nedal žiadny český prezident. Prípadom sa zaoberali všetky stupne súdov v Českej republike. Neviem, prečo by ju mal dávať práve prezident Zeman.